Môžeme s vami krátky rozhovor? Samozrejme. Takže prečo ste sa rozhodli pre štúdium odboru kaderník? Tak rozhodovala som sa medzi viacerými umeleckými odbormi, smermi, ale vyhral kaderníctvo aj kvôli tomu, lebo po praktickej stránke malo to možno najviac referencií, kvôli tomu, že nemusím veľa financií do toho vložiť na začiatok a dá sa tu na kariérny rast. Ako ste vnímali štúdium na našej škole? Štúdium bolo super, veľa srandy a hlavne vnímam to, že veľké plus, že sme mali na praxi ľudí zvonku, čiže sme mali už na škole kontakt s klientom. Vy ste odkázali študentom, ktorí teraz uvažujú o štúdiu odboru kaderník? No práve, že v dnešnej dobe odbor kaderník, kadernička, barber má svoju hodnotu a myslím si, že v dnešnej dobe je veľmi vyhľadávané. Takže a predsa len remeslo v dnešnej dobe a stále bude mať svoju hodnotu, takže určite nech do toho idú žiaci. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor.